Naštartujte jar so skvelými zľavami až do 3700 eur na vybrané modely Hyundai v predajniach Autopolis Bratislava. Čakajú na vás SUV modely Tucson, Kona a Bayon, ale aj obľúbený Hyundai i30 v krátkej aj dlhej verzii. Či už hľadáte malé alebo väčšie SUV, hatchback alebo kombi, v Autopolis nájdete Hyundai pre každého. Viac informácií nájdete na www.autopolis.sk alebo priamo u predajcov Autopolis na Panonskej, na Boroch alebo na Račianskej. Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Normalizácia proste prišla potom ako ľadová sprcha, pretože prišli tanky, koniec. A začalo sa znova to, čo sme teda poznali v tých 60. rokoch. A bolo to nesmierne, áno, protivné, bol ten môj termín skutočne fyzicky. Z toho bolo zle, pretože pred vašimi očami ľudia, s ktorými ste zdieľali to nadšenie z toho presvedčenia, ak sme si do očí hľadeli a hovorili, v čo veríme a o čo ideme teda usilovať. A potom o pár mesiacov sa ocitli v tých previerkových komisiách. Bili sa o to niektorí ľudia, aby sa tam dostali. Výťah k moci. Lebo to bol výťah k moci. Mali ste dve deti, to si človek potom kladie otázku, či mu to za to stojí, lebo to ide naozaj o to, či tým deťom dokáže dať všetko, čo by chceť dal. Akú odpoveď máte na túto dilemu? Tú otázku mu položila moja mama, pretože tá volala na zodpovednosť za svoje vnúčatá a on jej povedal, mama, veď kvôli tým deťom to robím, aby som sa im mohol pozrieť do očí. Takže kvôli deťom treba držať hodnoty a treba držať morálku a treba držať svedomie, ináč tento svet padne. Normalizácia je jedna z najväčších trám našich novodobých slovenských dejín. Doba alebo časy, kde bolo Československo okupované 100-tisícovou sovietskou armádou, doba lámania charakterov, ale aj permanentných lží a dvoch tvári, ale aj doba panelákov a dovoleniek ROH. Doba, ktorá sa údajne dnes vracia. Aspoň takto mnohí cítia. No ja budem o týchto časoch a možných paralelách hovoriť s doktorkou Jolanou Kusovou, tak manželkou Miroslava Kusova. To je ako sa varená v žabov, pomaly varená v žabov, takže my sme si tak pomaly, ja hovorím aj opakujem. Vykli, že to bolo súčasť života? Áno, že to bolo také príživé. Počúvate Ráno nahlas. Pekný deň a pokoj v duši želá Brane Dobšinský. Počúvate podcast Ráno nahlas. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Kusa, skúsme si zaramcovať tú dobu normalizácie, inak vlastné to slovo, že normalizácia. Mi napadá taký ten citát Douglasa Adamsa, že do normálu sa dostaneme hneď, ako si stanovíme, čo je to vlastne normálne. Čo to bolo to normálne v tých 70. 80. rokoch z vášho pohľadu? Normálne to bolo vlastne postavenie tej skutočnosti, ktorej sme žili z tých nôh na hlavu. Naraz sme mali proste veriť opačným hodnotám, opačným hlavne politickým postojom a presvedčeniam, ako tým, ktoré sme získali koncom 60. rokov a najmä teda počas toho 68. počas toho obrodného procesu, kedy sme sa proste tak ako veľmi tešili, nadýchli, vymýšľali. To bola nesmierne kreatívna doba. Ľudia sa spojili. To zažiť bolo úžasné. Rušenie cenzúry? Rušenie cenzúry, áno, to všetko. Takže ľudia mohli byť a tvoriť sami za seba. Prestali byť rámcovaní tou ideológiou. Takže to bolo pár úžasných mesiacov, ale vždy to bolo, viete, plíživé. To neboli len tie mesiace, to už od takého 66. 7. sa nám žilo lepšie. Takže ja keď som začínala učiť filozofiu, ktorú som pôvodne vyštudovala, tak my sme si so študentami vyrábali, dohodovali sílaby, čo sa budeme učiť, čo sa oni chcú naučiť, prírodovedci, tých som učila. Čo sa chcú z tej filozofie naučiť. Takže keď sa chceli naučiť viac východných filozofií a dejín filozofie, tak sme pekne rozdelili literatúru a študovali sme toto. Keď chceli viacej prírodovedno-filozofickej teórie o čase, priestore, tak sme robili to. Čiže toto bolo úžasné, taký ten nádych slobody vo všetkých oblastiach, nielen v tej ideológii, ale v tej pracovnej, v takej tej
elementárnej ľudskej. Že človek mal pocit takého zmysluplného, ako pocit zmyslu v práci, kdekoľvek, že môžete robiť to, čo vás baví, čo viete, čoho ste schopní spolu s inými ľuďmi. To bol úžasný pocit, ktorý sa teda dostal do tej politiky jar 68 a teda známa Pražská jar takzvaná, prebiehala tá obroda socializmu na ten socializmus s ľudskou tvárou. Takže aj tam to išlo, viete, k takej tej ľudskosti, aby sa tu proste človek cítil ako človek a nie ako vec, ktorou sa manipuluje, ktorú prekladajú z miesta na miesto. Potom prišli tanky. No a ja som ročník 1970, čiže ja som zažil vlastne tú dobu ako dieťa, ale už v tých 80. rokoch si to celkom dobre pamätám, že to povinné vyvesovanie vlajočiek a tie povinné 1. mája a tak ďalej. A ja osobne si tú dobu charakterizujem ako dobu permanentnej lži. To bolo také typické, že toto hovorí iba doma, to sa vonku nehovorí a vonku sa tvárime, že veríme tomu režimu, hoci mu už neveril vlastne vôbec nikto a doma si o tom ľudia hovorili svoje aj u nás. Vy máte taký pekný citát aj v tom zborníku Olgy Ďarfašovej, aby som to tak parafrázoval, že to bolo nesmierne protivné pre vás vidieť, ako sa lámu charaktery, akí ľudia vlastne sú. Čiže bolo to o tom, lebo sa hovorí tak povedať, že každá doba je taká, ako sú ľudia v nej. A akí boli tí ľudia v tej dobe normalizácie? Vy ste boli v tom segmente tzv. Disidentov. Ako to vnímate vy v tej dobe? Že ľudia sú vždy rôzni. A my, ktorí sme zažili už tie 60. roky, preto vám ja o nich hovorím, aby sme si uvedomili, že odkiaľ sme my išli, z akých pocitov, že my sme zažili. Jednak sme ale zažili aj tie rané 60. roky. Ešte ja si ako dieťa pamätám dobre ozveny politických procesov. A ako mi mama hovorila, keď mi nútene priniesla tú brožúrku, ktorú jej dali na Národnom výbore, že ale prečítaj si to, nech si informovaná, ale to nie je pravda. Takže my to poznáme už zo 60. rokov, kedy teda sa zavádzal ten systém. A ja ani si neviem predstaviť, ako ľudia, ktorí zažili 48. prišli o všetko, o majetky, o štýl života. Jako čo sa stalo s ich životmi? No zničili sa jednoducho. Čiže ja som ako dieťa a veľmi mladá prežila tieto 60. roky. V peknom veku mladosti som prežila koniec 60. rokov a tú obrodu. A normalizácia proste prišla potom ako ľadová sprcha, pretože prišli tanky, koniec. A začalo sa znova to, čo sme teda poznali z tých 60. rokoch a bolo to nesmierne, áno, protivné, bol ten môj termín skutočne fyzicky. Z toho bolo zle, pretože pred vašimi očami ľudia, s ktorými ste zdieľali to nadšenie z toho presvedčenia, konferencie sa robili, ja neviem, čo sme si do očí hľadeli a hovorili, v čo veríme a o čo ideme teda usilovať. A potom o pár mesiacov sa ocitli v tých previerkových komisiách. Bili sa o to niektorí ľudia, aby sa tam dostali. Výťah moci. Lebo to bol výťah k moci. To bolo najhoršie asi sklamanie. Akože som pozerala, že existujú takí ľudia, lebo ja som vlastne len skončila školu, vtedy bola som vlastne začínajúca asistentka na vysokej škole. Takže pre mňa to bolo teda ako odporné prekvapenie, ale my sme neverili, že to vydrží. Pretože my sme tak verili v tú silu toho dobrého a ľudského ducha, hej? Áno, toho silu ľudského ducha, že ten je ako normálny, že nemôže nejaká normalita. To bolo normálne. A potom, že ten proces nazvali normalizáciou a poučenie z krízového vývoja nám malo proste osvietiť naše mysle a naše presvedčenia. Tak to sme príliš nebrali vážne. Boli sme mladí. No a potom sme do toho našli odpočívacie zariadenie, z ktorého my sme vedeli, kde žijeme, lebo sme poznali, hovorím, tie 60. roky rané. Takže, ale sme si v podstate robili žarty, že tuto nás odpočúvajú. Na lampu sme ukazovali tu nad tým stolom. No to odpočúvacie zariadenie našiel manžel v tom stole, v zásuvke, teda zo spodu tej dosky. Takže nás pomaly mrzol nám úsmev na tvárach, lebo tie najhoršie podozrenia, ktoré sme mali a ktoré sme si nepripúšťali, že by sa mohli uskutočniť, tak pomaly príživo sa naplňali. Tak nás povyhadzovali z katedier, katedry zrušili, urobili z toho ústav marxizmu, kde, viete, dali zmluvy na dobu určitú, na rok, takže už si tam potom nechali len tých pravoverných.
A tí učili potom počas normalizácie ten marxizmus, takže naše krásne katedry filozofie odišli dolu vodou, ktoré sme vtedy v tých 60. rokoch pozakladali. A celý ten život teda dostával takúto podobu udesnú, takže 500 000 ľudí vlastne v republike prišlo. Tých ľudí, ktorí boli postihnutí a ich rodiny príslušníky o zamestnania, čiže o existenciu. A to mňa nesmierne pobúrovalo, lebo ako to vykladám, viete, že sme našli ten zmysel tej ľudskej existencie v tej realizácii, v práci, to nám zobrali. Keď spomínate tie previerkové komisie, tak môjho otca tiež vyhodili tie komisie a on mi to vtedy vysvetloval, takže jemu to aj tak povedali, že vieš, neber to osobne, ale to je výťah moci, to je výťah kariére. Keď chceš pracovať, robiť kariéru, tak musíš mať tú stranickú knižku a musíš držať nejakú líniu. Toto sa ako vnímalo, že ľudia, ktorých poznáte, s ktorými ste boli kamarát, s ktorými ste mali nejaké osobné väzby a zrazu to bol taký ten sklený zvon, že ste pre nich neexistovali len preto, že vymenili, pretože to svedomie alebo dôstojnosť za čo? Za kariéru? Za dovolenky EROH niekde v Bulharsku alebo ako? No pre mňa to bolo vtedy to, čo nazývam proste odporné, protivné. Nás preveroval pán profesor Brožík, ktorý sa teda ešte nebol profesorom, ale stal sa, lebo na katedre filozofie sa, ako nás povyhadzovali, uvoľnili miesta, takže on sa postupne stal docentom a profesorom. A to bol taký ako veľmi ako mäkký, slušný človek, ale preveroval nás. Niečo ako tá Arendová píše, že banalita zlá, hej, že nedali sa rozhodnúť. Jako išiel sa zaradiť, že mal vek a potom sa nám v vestibule filozofickej fakulty aj s mojou kolegyňou Alicou ospravedlnil, povedal nám, dievčata, ja kvôli vám nespávam, ja viem, že to bolo nespravodlivé, že ste nič, čo by naplňalo teda tú skutkovú podstatu, neurobili. No ale v podstate urobili, lebo všetci sme boli na jednej lodi, ale aj on, aj Kvasnička, ktorý sa stal za chvíľu rektorom a ktorý bol na čele všetkého, tak ten bol synonymum toho korkového človeka, toho prevracača Kabatov. Pláva na každej hladinke. Ono to viedlo aj k tomu vlastne, že váš manžel, známy disident Miroslav Kusi, vlastne myslím, že tretí slovenský chartista, tretí človek, ktorý podpísal chartu 77, to malo potom vážne existenciálne dopady. Živil sa v manuálnom prácu, dokonca, čo viem, tak mal prijať aj nejakú pomoc od francúzskych spisovateľov, až potom ho vlastne zamestnali v nejakom Urbione. Mali ste dve deti, to si človek potom kladie otázku, či mu to za to stojí, lebo to ide naozaj o to, či tým deťom dokáže dať všetko, čo by chceť dal. Akú odpoveď máte na túto dilemu? Viete, my sme si s tým manželom tak ako navzájom vlastne pomáhali. Povedala by som ako duchovne. Tú otázku mu položila moja mama, pretože tá volala na zodpovednosť za svoje vnúčatá a on jej povedal, mama, veď kvôli tým deťom to robím, aby som sa im mohol pozrieť do očí. A my sme aj zažili takú satisfakciu, že deti našich takých známych, ktorí zostali v tej šerej zóne a boli vtedy takí tí revoluční adolescenti, tak to tak trochu vyčítali tým rodičom, že nešli jasne do toho. Takže kvôli deťom treba držať hodnoty a treba držať morálku a treba držať svedomie, ináč tento svet padne. A moja mama, prostá žena, to pochopila. Ešte mu povedala, no Mirko, ale si sám, alebo je vás pár. A on jej povedal, no mama, pozrite sa, ten váš Luther bol jeden a akú cirkev postavil. A moja mama bola odzbrojená, takže my sme tieto debaty na rôznych úrovniach ako zažívali a ja som nebola presvedčená, že materiálne hodnoty sú najdôležitejšie v živote. My sme na tomto teda mali s manželom zhodu a to sa žije v podstate dosť teda tak ako komfortne. Keď sa viete dohodnúť, že aj keď je málo peňazí, sa dá slušne vyžiť a obidve sme boli takí aktívni ľudia, takže keď bolo treba, tak tuto založil záhradu so susedmi a pestovala sa zelenina a všetko možné. To nejako dá, ale možno ešte väčší tlak, než ten tlak moci, je taký ten tlak ostrakizácie, sa tomu múdro hovorí, že vlastne z tých oponentov režimu, aj z vás, disidentov, tá moc vyrábala nejaké podivné protištátne živly a vlastne tá ulica mala tlačiť na vás, že vlastne vy ste tí čudní, vy ste tí, čo rozvracajú republiku.
Ako toto fungovalo? Lebo viem, že naozaj, že v tých 80. rokoch tomu vlastne už nikto neveril, tomu režimu. Naozaj to bolo o moci a o kariére, ale na druhej strane to bol aj ten strach. Áno, to sú tie známe procesy, že priatelia odpadávali, tí, ktorí sa báli a skutočne niektorí hovorili na rovinu. Ja s vami som bol schopný sa stretávať a rád by som sa s vami stretával, ale prišli za mnou eštebáci a ja na to nemám. Tak popísal nám fyziologické procesy. Ktoré... Normálne sa bál. Normálne sa bál, normálne a nebol schopný a ochotný sa tomu vystavovať. Ale bál sa napríklad aj Dominik Tatarka. Ten popisoval takisto tieto procesy, ako mu je ako vždy nevoľno a takto fyziologicky. Ale ten to prekonal. Takže ja ako neverím, že strach je výhovorka. Ale ja vravím, ľudia sú rôzne, sme rôzne vybavení a asi nemôže ísť nikto proti svojej nejakej podstate, že by sa zlomil, že by išiel do nejakej psychózy alebo ja neviem čo. Čiže nevyčítate tým ľuďom, povedzme vtedy, že v úvodzovkách, naozaj veľkých hrubých tlstých úvodzovkách, to hovorím, že sa nechali kúpiť tými panelákovými bytmi a tými dovolenkami na Jadrane alebo v Bulharsku? Jako nevyčítam, ale nebola som ochotná sa s nimi potom priateľiť ďalej a po 89., keď sa snažili navrátiť do priateľstiev našich, tak to nešlo. Nestali v tých zlých časoch pri vás, tak prečo by mali pri tých dobrých? To neboli vedomé procesy, to sme nevedeli. Ale skutočne, keď zavolal taký najlepší priateľ bývalý pred 20 rokmi, manželovi na štiedrý deň 89, Mirko, tak Mirkovi skutočne ako došlo nevoľno, a veľmi chladne mu odpovedal, že ja lutujem. Nerozumiem tomu, ako by som sa s tebou teraz mohol stretnúť a nechajme to tak. To má svoju cenu. Ale boli tu aj tie permanentné výsluchy a odpočúvanie, s tým sa ako žilo? No, tak to je, viete, to je ako sta varená v žabov, pomaly varená v žabov. Takže my sme si tak pomaly, ja hovorím aj opakujem. Zvykli, že to bolo súčasť života? Že áno, že to bolo také príživé. Všetky tie zmeny neboli zo dňa na deň okrem tých tankov. Tam sme teda zažili šok. Ale aj takto celý ten normalizačný proces prebehol až tak, nás vyhadzovali až 69, hlboká jeseň a 70, čiže 2 roky. Čiže nešlo to zo dňa na deň. A človek sa tak ako tá žaba proste pomaly adaptoval. No a tak aj na tie odpočúvacie prístroje, od toho, my sme vedeli od toho 75. Viem, že vy ste si dokonca srandu z toho robili, že vy ste oznamovali cez ten odpočúvaný telefón, že kam idete a čo idete robiť. No áno, my sme ich našli, manžel ich našiel piatok. Teda keď našiel to jedno v tom stole, tak išiel hľadať aj v jeho pracovni. Nenašiel knižnici, tak išiel hľadať do obývačky, tak našiel aj v tom stole. Už cieľene. A teraz sme mali dve veľké odpočúvacie zariadenie v doske, ako k dispozícii a bol piatok a nevedel, čo s nimi. Tak my sme ich tam založili pod nejaké vankuše, alebo sme na víkend niekam išli, dali sme Sašu, aby do nich recitovala a aby proste niečo vykladala. Odvtedy napríklad si Saša pamätala, že počúva, čo hovorila básničky. To bolo v 75. A potom ona zaškolovala vlastne postupne aj tú druhú, takže tak jak Dagmar, takže počúvači boli také ako mystické postavy, ktoré sprevádzali detstvo našich detí. A keď potom prišli domové prehliadky, najskôr teda boli deti malé a ja som mala pocit, že sú trochu ohľaduplní. Pár domových prehliadok bolo v lete, keď boli deti v táboroch a na prázdninách. Ja som doteraz presvedčená, že to robili na schvál, ale nie vždy. Pamätám si, že Dede bola 2,5 roka, tuto už bola chorá s horúčkou a mne tu behalo 10 mužov a jedna žena. Že vlastne podľa mňa vedome vás lámali, tak to nie? Asi to boli také hry, lebo ja som im hovorila, ja hovorila som tej občianskej dozorkyni, ktorý to bola za dovokolnosti žena, ja som hovorila, vy ste tu prosím vás na čo? Vidíte, že ja tam mám choré dieťa, že nemôžem mať prehľad o tom, čo sa pri tej prehliadke robí. Mne môžu tam inštalovať hocičo na poschodí, lebo ja som túto s dieťatom chorým. A keď sú dole, tak ja to dieťa uspávam. No, takže žiadna... Začala som robiť tie pokusy, že sa nezúčastním tých domových prehliadok, lebo preto tu máme napríklad knihu o ženách, lebo domové prehliadky robili mne. Manžela odviedli na februárku a tu sa robila domová prehliadka. Opäť si spomínam na historku mojho otca, ktorý tiež ho videl v 69. Potom sa tým veľmi hrdil doma, teda, že on teda bol vyhodený a kvôli svojmu názoru. Ale niekedy v 90. rokoch som našiel taký list v smetiach, kde on sa opäť hlásil do strany v 70.
90. rokoch. A my sme sa o tom nerozprávali, bolo to pre mňa veľmi ťažké, ale vysvetlili mi to len jednou vetou, že to kvôli nám, aby sme mohli ísť na vysokú školu kvôli deťom. Čiže toto asi bol ten mechanizmus lámať cez deti, cez rodinu. Áno, ale viete, každý to má ináč. Šimečka mal tiež dvoch synov a nenechala sa zlámať, aj keď Milan, ktorý je dnes známa postava. A opäť je protislovenský živel. A opäť je protislovenský živel, sa dostal iba na učňovku v Slovnafte a nedostal sa na gymnázium. Ten starší ešte stihol gymnázium a potom aj vysokú školu, lebo išiel na techniku. Proste je to náročný proces a ja skutočne ako chápem tú rodičovskú časť tej osobnosti, že ide to urobiť kvôli deťom. Ale hovorím, my sme to mali trochu inač. Je možné to zobrať aj inač, ako môj manžel, že kvôli deťom. A potom teda sme dbali, aby sa tie deti, tak sme pozerali, ako sa dá dostať na to gymnázium. A keďže tie zákony boli také, že keď urobí olympiádu alebo má čisté jedničky, tak zo zákona ju brali bez príjmačiek. Keďže jej dala dvojku z telocviku jedna pani profesorka, tak musela urobiť tú olympiádu. Urobila olympiádu. Čiže sme dbali na to, aby inými cestami, aby teda kvôli nám netrpeli, čo už nie je nevyhnutné. No. Počúvate podcast Ráno na hlas. Dovolenka v exotike za polovicu. Užite si exotickú dovolenku s cestovnou kanceláriou Bubo. Teraz s najvyššími zľavami roka. Tajsko, Japonsko, Mexiko alebo Keňa či Norsko. Bubo vám už 30 rokov prináša cesty plné zážitkov v najkrajších kútoch našej planéty. Využite teraz najvyššie zľavy a vyberte si dovolenku na Bubo.sk. Akcia najvyšších zľav trvá len 3 dni. Počúvate podcast Ráno na hlas. Za to vlastne boli za ľudia tí eštebáci. Už ste mi spomínali takú peknú príhodu s Palomom Mlkvým, ak si dobre pamätám to meno. Oni vnímali, že ubližujú svojim spoluobčanom, ktorí vlastne nič neurobili? Ale viete, my sme však, najmä Milan Šimečka bol majster v tom ľudskom rozprávaní, tak on sa snažil s nimi hovoriť, potom si trieskala hlavu, že taký baláš, že už to vyzeralo, ako že sa dohodli a urobil potom nejaké ako veľké svinstvo niekomu. Oni to brali ako službu a nám to vysvetlil Virčík, ktorý bol už potom neskôr taká mladá garda, a nastúpil tam a tak vysvetloval, že už jeho otec bol policajt, ale taký ten, čo šlapal chodník a keď chcel urobiť kariéru, tak išiel k tým tajným. Keď chcel, lebo tam boli o pár stovák vyššie platy a také ako znesiteľnejšie pracovné podmienky. A trochu to bolo také ako tajúplné, oni si viacej mohli... Ľudia sa toho báli. A ľudia sa toho báli, oni si viacej mohli dovoliť, takže ten Virček nám vysvetlil, akože, a vy ste išli prečo teda rovno k tým tajným, keď máte absolvovanú normálnu filozofickú fakultu hen na univerzite. Že no, lebo o 1000 korún väčší nástupný plat a služobný byt. Takže naprosto pragmaticky, cynicky, bez nejakých... Ideológia, proste výhody. Žiadna ideológia, ale ani žiadne škrupule, že ide ubližovať ľuďom, že ide robiť vlastne neprávosť, nezákonnosť, lebo že to je dané inými rámcami. Tak oni vtedy nepotrebovali súdne povolenia, nedalo sa sťažovať ani medializovať? To bolo skutočne riadené stranickými príkazmi a rozhodnutiami všelijakých stranických výborov, nie zákonom. Takže keby ako mal to právne vedomie a to také ľudské svedomie, tak to nemôže robiť. Ale toto nefungovalo. Oni veľmi dobre vedeli, že teda áno, prestupujú aj zákony, lebo keď strana povie, tá má väčšiu pravdu, lebo má, čo to mala tú vedúcu úlohu v tomto štátu. V ústave aj dokonca. Ďalším takou pákou bolo takéto ústavičné škandalizovanie disidentov po novinách, že sú to také rôzne zhýralé odpadlické živly, ktoré idú proti ľudu. No, ako sa to číta? Samozrejme, asi ste vedeli, že to je proste na objednávku, ale napriek tomu asi to nie je príjemné. Ja som zažila tak ako sprostredkovanie, nie že by som si toho neužila, lebo aj v práci som proste mala nejakých kolegov a aj môj šéf, ktorého si proste sem tam zavolali. Len to vyžrať? Nebol tým nadšený a trochu mi to aj dal vyžrať. Akože to, robíte problémy, hej? Že robím problémy a že proste nejak mi to zazlievali ako osobne. Ako síce mi nevysvetlil, čo očakával okrem toho, že by som z tej roboty odišla. Skutočne nás si chránilo iba
to, že bola tá pracovná povinnosť. Tak ja som si hovorila, dobre, keď ma vyhodia, tak budem robiť upratovačku, lebo niekde ma zabrať musia a budem robiť dve upratovačské miesta a prežijem to. Ale nejak som sa ubranila som sa, lebo som sa aktívne skutočne do toho pustila. Keď ma neprepustili 3 roky, lebo som mala dieťa do 3 rokov. A tak stal zákon, že matku nesmú prepustiť. No a potom som ja začala sa aktívne brániť. Začala som hovoriť, ale aj som to trochu myslela vážne, že keď nebude iného východiska, tak ja sa s tým kusím rozvediem, aby som mohla uživiť rodinu, lebo jeho vyhadzovali z jednej práce za druhou a že proste takto to nejde. Napokon robil vyslovene práce pod úroveň, to boli za 10 korun na hodinu rôzne robotnícke. V nádvornej čate, vo vodných zdrojoch, v nádvornej čate, lebo všetko ostatné, čo bolo lepšie platené, to na prilepšenie, aby sme prežili, lebo za tých 1500 korun, keď boli vtedy už priemerné platy 3000-cové, tak ako z toho skutočne sa nedalo. Mňa tiež držali na platovom takom minime. Vlastne vás chceli vyhľadovať, dá sa povedať. Áno, na Slovensku bola táto taktika, že nás chceli vyhľadovať, takže... Vysťahovať. Aj toto bolo hre. Áno, to bola ponuka, že do 2 týždňov sme vonku a to bola vlna, ktorá mala nejaký názov. Sanace. Sanace, myslím Česku. Áno, sanace. Hej, odišlo niekoľko ľudí a aj na Slovensku odišlo vtedy pár ľudí. Náš známy Tomáš Strauss, nás toho Eckerta máme od neho, nás veľmi lanáril, aby sme ako šli spolu do Nemecka a teda, že dobre bude, budeme si pomáhať. A to bol, viete, tiež taký ako pocit. My sme ani jeden, ani druhý nemohli. Taká zaťatosť, že ja som nič nehovoril, prečo by som ja mal odchádzať? Áno, aj to, že ja som tu doma, choďte vy tu škodíte. My sme boli ešte v 69. v Bruseli. Manžel tam mal štipendium, my sme mohli tam zostať úplne. Tam nám ponúkali v 69. mali Čechoslováci veľmi dobré podmienky. Ja som si mohla vybrať z 2 fakult, lebo ja som mala filozofiu, biológiu, či zostanem na prírodných vedách, alebo na tej filozofii a manžel mal taktiež. Ale my sme ako psychicky neboli na to pripravení. Rozumiete, odťať to všetkých známych príbuzných iný životný štýl. Nie, proste ani vtedy, ani v tých 80. rokoch sme to neurobili. To mi tak prichádza na taký ten výrok pána Kúseho, vášho manžela, ktorý to potom tak jadroval k tým národovcom z 90. rokov, že vlastne ste už vtedy chodili spievať na bradlo a ich tam nikto nikdy nevidel. Opäť sa tie praktiky vracajú. Áno, áno, my sme chodili, my sme skutočne tie deti vychovávali, keďže to nás ako rodinu teda spájalo, vychovali sme deti, tak sme ich vlačili aj tu na, do, bože, ako sa to nevrakuňa, kde je Štefaniko. Po Štefani, kde spalo to lietalo. Áno, kde je ten pamätník, aj na bradlo. Česi, keď tu boli, tak sme ich, máme niekoľko fotografií, ako sme na bradlo zaviedli Vaculíka, neviem koho, na Polianu, zo Zigmundu Munda sme robili čestného Slováka. Áno, Zmierka Zigmunda, hej. Čiže áno, my sme skôr žili to národovedstvo, ako tam tí nevedeli ani tie vlastne druhé slohy hymny. Ale to nebolo podstatné, viete, žili sme vlastne v tom, v čom sme teda boli nejak vychovaní, čo sme vedeli, to ako svoje najlepšie, tak ako má človek ako vychovávať deti. Vtedy kolovali také ako vtipy o výchove detí. Viete, že tí, ktorí proste ich vychovávajú pre tú realitu normalizovanú, tak bol taký vtip, že vyvesil otec, bol taký slavný obraz, čierny štvorec na bielom pozadí. Veľmi slavný obraz v Múzeu moderného umenia. Tak vyvesil takýto obraz, takúto kopiu v garáži po tajme a zobral tam deti a hovorím, pozerajte sa dobre. Toto je červené koliesko. Dobre sa pozerajte a opakujte po mne. Čo vidíte? Červené koliesko. Oni hovoria čierny štvorec. Čo vidíte? Pozrite sa lepšie. Červené koliesko. Takže toto bol ten vtip o výchove detí, takýto ako veľmi krutý. Keď spomínate tieto príhody, tak zrejme asi výrazne dávalo tú silu, tie nazval to Václav, že ostrovčeky pozitívnej deviácie, že ste v tom neboli sami. To sa tak postupne vlastne vyvinulo. Tie počiatky tých 70. rokov boli také to plíživé, viete, také veľmi neisté. To sme stali na neistých nohách, trochu sme verili, že to nevydrží. No ale keď sme videli, ako sa to usadzuje, stále tie nové štruktúry normalizované a skutočne takí tí ľudia, čo obracali kabaty a kde bolo čo,
také ako najmenej morálne, to sa dostávalo na tie čelné miesta. No nie, že by súčasnosť nepripomínala tie roky, tak sme skutočne, hovorím, prestali. Aj znova druhýkrát nám mrzal ten úsmev na tvári. Neboli sme si istí, že to, my sme si hovorili, to viac ako 2 roky nemôže vydržať toto, lebo na to nestojí na nejakých pevných základoch. Takže tie štruktúry sa pomaly usadzovali, viete, a to potom príde nová generácia a tá už príde do tých pomerov. Je to normálne pre nich? Že je to, áno, že je to normálne, takže tam tí, čo vtedy vstupovali do strany, tak to už sú úplne iní ľudia. Tí sú založení na tom takom jakom surovom pragmatizme, žiadna už ani ideológia, ani morálka, ani ja neviem čo. Stranská knižka bola podmienkou kariéry. Áno, áno, a viete, ešte aj tá strana mala svoj vývoj. Tam bolo predsa kopať ideálov. My si pamätáme tých 60. rokov, že aj tam sa dalo proste obrodiť to zvnútra, však o to išlo. A tu stratili proste, tá strana nadobudla takú úplne cynickú podobu toho nástroja nejakého, takže jednak tomu už ani nikto neveril, ale oni sa už ani neusilovali presvedčiť o tom, o nejakých hodnotách toho presvedčenia. Ja ani si nepamätám, na akých hodnotách to potom už stálo, lebo fakt nikto neveril, že tu je nejaká spravodlivosť pre človeka a ja neviem čo, sociálna spravodlivosť, tak to je taká tá floskula, áno, ktorá doteraz sa používa aj v smere, hej. Čo vlastne dávalo to vedomie, že v tom nie ste sami, že teda boli tu ľudia ako Havel a ďalší, s ktorými sa vlastne stretávali? No a to začalo byť úžasné po charte, čiže ja hovorím o tom, ako také tie rané 70. roky, tak ako objektívne povedané, tie boli dosť ťažké, ale vy ste každý človek žije ten svoj malý život, takže my sme mali malé deti a to je dosť roboty, takže sme proste boli radi, že sme prežili. Nejaké časti ľudského života sú o prežití, takže sme proste zabezpečovali to prežívanie. A v 77., keď prišla charta, tak fakt manžel tak ako nejak intuitívne, lebo Šimečka ju síce priniesol z tej Prahy, ale on ju nepodpísal, lebo mal syna v prvom ročníku na tej vysokej škole. A boli by ho vyhodili na fleku v prvom semestri. Ale ten môj manžel tak intuitívne podpísal a ja som ako kladol mi otázku, či som sa nebala, či som mu ako nebranila, či som mu ako manželka to nemohla zakázať, lebo niektoré manželky áno, to presadili, ale to som nemohla. Viete, my sme mali taký vzťah, že ako by som sa pozerala do zrkadla, keby som mu povedala a nemala si to podpísať a čo teraz. Čiže podpísal to. A teda najskôr začalo byť zlé, pretože ho vyhodili na fleku z práce a začala tá anabáza robotnícka. Ale zas my sme sa ho vyhodili z práce, v tom marci 77 my sme sa presťahovali sem, lebo tak si život poradil. A to bola strašná kopa práce na takom dome. Takže manžel si duševné zdravie zachráňoval fyzickou prácou. Takže proste pracoval tu na tomto dome a postupne a veľmi rýchlo sa začalo dávať dohromady to spoločenstvo okolo charty. A to bolo skutočne úžasné a to bolo už nie len, že také akože na prežitie, ale to bolo vyslovene... To boli divadelné predstavenia a tak ďalej a tak ďalej. Ako povedala by som pre rozvojové. Aj pre nás to boli skutočne ako úžasné časy. Doteraz je tým ľuďom z toho spoločenstva ľúto. Teraz som na internete kde si videla, že Jitka Podňanská napísala, že je ľúto za tom súdržnosťou. A to je, viete, to je taký pocit. Ako my sme sa mohli stretnúť, sem mohlo prísť kedykoľvek 12 ľudí, Čechov, ktorí, ja neviem, boli tu niekde pri nejakej príležitosti. A ako všetci tu boli vítaní, kto potreboval nájsť, dostal nájsť, kto potreboval prespať. A bol tam ten pocit také ako spolupatričnosti, také ako podpory, také, to bolo úžasné spoločenstvo. Vlastne to ste boli ľudia, ktorí vedeli, o čo ide, čo sa im deje. A to bol možno ten pocit, že ostatní tomu asi ťažko rozumeli. Ostatní tomu asi ťažko rozumeli, ale čo ja stretávam ľudí, skoro každý zažil niekedy také súdržné skupiny, lebo to sa čas od času vytvorí niekde, buď na nejakých pracoviskách, alebo keď sa niekde stane nejaké nešťastie, ale toto trvalo teda vlastne tých 13 rokov či koľko a zažili sme to, že zatvárali jednotlivých, že nám zavreli Šimečku na rok, že nám zavreli, boli sme na Hradečku hneď prvýkrát,
a oni ho zavreli za pár dní. Havel, potom pár rokov nebol Havel a zorganizovali sa tie pravidelné stretnutia takého spoločenstva, ktoré sa sformovalo. Prvýkrát nás tam bolo 13, si pamätám ako. A postupne teda to bolo okolo 25-30 ľudí, ktorí sa stretávali, nie vždy všetci, na súkromných chalupách, bytoch. A Šimečka a Uhde tomu dali taký poriadok, řád, povedané české. Tam sa museli priniesť príspevky. Šimečka mal optimistický analýzu spoločenskej skutočnosti, teda spoločensko-politickej, a Uhde mal pesimistickú. Takže to bolo ešte takto ako koncipované a radosne sme na to čakali, potom sa o tom diskutovalo. Niekedy, keď už bol Havel doma, bolo to na Hradečku, tak to bolo aj dvojdňové a počuli sme tam napríklad undergroundovú hudbu, napríklad Pašie som tam počula v prevedení ich autorov. No proste takéto ako úžasné zážitky. Havel nám čítal svoju vernisáž a audienciu. Takže to boli také ako zážitky, ktoré stali za to. Potom sme tak ako potichučky, keď sa začali robiť také aj pridružené stretnutia, napríklad Milan Šimečka robil v Cyrilove na ich chalupe stretnutia tých, čo sedeli v tom 81. V 81. ich zavreli kvôli takzvanému kamionu. Po roku, rok aj dva mesiace, bez súdu ich pustili. A on tam robil také stretnutia týchto Ruml, Šiklová, Eva Kantúrková. A tak tam sme začali brať aj deti. Takže naša výchova detí sa tak ako preklopila, lebo na tie kvartály nebolo možné. To bola taká komunita. Nebolo možné brať deti, ale ako náhle toto bolo u Šimečku, čo bol náš priateľ a už to bola komunita, tak sme tam brali aj deti. Takže naše deti zažili párkrát také ako nevšedné stretnutia. Nakoniec natáčali Frondu s Lenkou Procházkovou a s Krop ako režisér, čo bol pre nich úžasný zážitok. Čiže my sme nemali žiadne také ako výčitky svedomia, že naše deti nejak okrádame o ich životné možnosti. Potom ale prišiel koniec 80. rokov, rok 88, to Miroslav Kusy, myslím, že v Podmieri, ak sa nemýlim, žiadal slobodné voľby a prišla tzv. Bratislavská peťka, justičný palác, obvinenie z podvracania republiky, čo je prvoválhový trestný čin, na ktorý sa natvrdo sedí na pekných pár rokov. Tam neprišiel ten strach, to už nebola žiadna strana. Nebola to žiadna sranda, ale to by ste ako museli zažiť to, že keď bežal ten proces, tak tuto bolo 5 televíznych štábov. Prakticky na konci išli z justičáku na tie tribúny. Dva zo Spojených štátov a tam mi potom hovorili, ako to tam videli v Amerike naši emigranti. Ja som vás videl vo vašom byte. A jeden kanadský a tu sedel knieža Schwarzenberg ako hlava helsinského, európskeho helsinského výboru. Takže vtedy sme už nemali bohviaký strach. Jako nie, že by to bolo príjemné. A vtedy som išla s deťmi prvýkrát do väzenia navštíviť manžela. A tú Šašu prijali tiež komplikovaným spôsobom na lekársku fakultu do Prahy. A viete, príde študentka domov kvôli tomu, aby mohla otca navštíviť vo väzení. Čiže boli to náročné procesy, ale my sme už dievčatá boli veľké, tak sme si z toho robili celkom žarty, akože vezmeme mu na tú gulu, čo má na nohe sidol, aby sme mu ju vyleštili a takéto. Takže on čakal, že prídu uplakané dievčatá a my sme prišli také ako trochu rozosmiaté, lebo sme ho nechceli zaťažovať. A tie decka u nás teda boli takto vedené, takže my vlastne sme potom vyvádzali z miery ľudí, že Bada najmä to brala ako, že mala 13 rokov, keď to skončilo, že skončilo dobrodružstvo, že skončil ich dobrodružný život a už len nuda. No, zjavne ten humor je spôsob, ako sa vyrovnať s niečím takým. Je spôsob, ako sa s tým vyrovnať, ale ja som si potom uvedomila, že vždy je to aj trochu únik. Viete, že aby sme sa nemuseli či v oči tomu celkom takto trochu obideme, zľahčíme. A to som aj na tých deťoch videla vlastne, že s tou odlišnosťou a s tým, čo im vlastne, aj čo ich odlišilo od tých iných ľudí, sa potom postupne museli vyrovnávať. Takže ten humor, ale dobre sa s tým žilo. No lepšie, ako keby sme plakali a nariekali, tak zo všetkého, z čoho sa dalo, sme, a mali sme teda to vybavenie, aj manžela, ja, že sme si vedeli z toho urobiť, že sme to vedeli proste prijať s nadľahčením, nie dramaticky. To by ináč človek neprežil, viete, na to. Zbláznil. By sa zbláznil.
zbláznil. Preto ja hovorím, a dostal by žalúdočné vredy a telo by zlyhalo. Preto ja hovorím, že nikomu nezazlievam, lebo každý sme nejaký a každý má na niečo. Ja som z hodov okolností mala to vybavenie, že som ako mohla sprevádzať manžela na tejto ceste a že aj ja som si vždy tam našla aj na tej svojej životnej ceste nejaké uplatnenie. Takže ja som od filozofie prešla k psychológii a odvtedy ako psychologická poradkyňa hovorím ľuďom, nebojte sa, život si poradí. Život vám vždy ponúkne nejaké také ako skulinky, ukáže vám nejakú cestičku, kam sa dá. Takže mne to psychologické poradenstvo proste prišlo ako tá oveľa lepšia profesia, ako učiť filozofiu. Zaujímavé, že hovoríte to vy, nebojte sa, hovoril to Navalny nedávno a hovoril to ešte aj Jan Pavel II, ako taký univerzálny recept nebáca. Ale ešte sa chcem spýtať na jednu tému, ktorá mi príde ako veľmi zaujímavá z hľadiska žien na Slovensku, v Československu, lebo vlastne tá normalizácia zbrzdila to, čo sa dialo v západnej Európe v tých 60. rokoch. To, čo dnes vieme, že proste riešime to sexuálne obťažovanie, zneužívanie, rovnoprávnosť a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne aj vy ste dokazom toho, že do istej miery ste boli obeťou toho všetkého aj kvôli tomu, že ste manželkou Miroslava Kuseho. Že vlastne a cez vás chceli tlačiť aj jeho, cez tú rodinu, cez manželku. A to je taký ten patriarchálny model. Áno, ale ja som napísala pani Litvajovej, súdružke Litvajovej, ktorá bola predsedničkou Zväzu žien, že toto sa mi deje. Že len preto, že som manželka a súdružka Litvajová sa v tom 78. ohlásila na ten Národný výbor, kam naša manželská poradňa patrila, že príde, ale neprišla, ale pol hodinu preto v návštevo volala jej sekretárka, že nepríde súdružka Litvajová, lebo niečo jej do toho prišlo. No vysvetlili jej ešte báci, lebo súdružka Litvajová netušila, kde je sever, netušila, kto je nejaká kusa, kam to ide. Išla riešiť ten list doslova, jak som jeho napísala. Proste tento proces takého toho odporu, aj to, že som potom sa chcela rozviesť tým Kusím, neviem, prečo sa toho rozvodu tak zlakli. To ma prišli traje náčelníci presviečať, pani Kusa, preboha, nerozvádajte sa. Dobre som im povedala, že na to do Ženevy, na ten úrad, Európsky úrad pre pracovné, neviem čo, pošlem kopiu tej žiadosti o rozvod, kde bude stať, že sa musím rozviesť, aby som mohla uživiť rodinu, lebo ma vyhadzujú z práce. Zabralo by im to imič. Takže ja neviem, či toto zabralo, alebo čo, ale veľmi. Čiže ja som sa trochu ubranila a viete, keď sa tak ako ubraníte, tým tak ako trochu rastiete. Takže istým spôsobom som potom bola trochu lepšie na tom, ako tí, ktorí sa len prispôsobovali. Trochu ako by som mala nejaký priestor. No aj keď ma teda okopávali kolegovia a potom do tej poradne nasadili takého vedúceho vlastne kvôli mne, že na posilnenie kádrové v 80. už asi, ja neviem, 7. 89. mi rýchlo, trikrát mi nezvyšovali plat, keď mi mali zvyšovať podľa zákona. Takže súdružka Matrková sa mi ospravedlnila. Som hovorila, koľko ste ma to pripravili, lebo rozumiete, nejaké roky som nedostala ten zvyšený plat. Takže áno, tá finančná takáto šikanácia tam bola nepretržite. Ale ako si nepamätám, že by sme občas bol taký, ako bola taká úzkosť, lebo párkrát hrozilo, ako teda ho nakoniec zavreli, párkrát to bolo tak na spadnutie, myslím. A to je taká, ako viete, existenciálna aj existenčná úzkosť, že teraz ho zavrú. Aj napríklad kvôli tomu, že do televízie sa robili nejaké veci na čierno. A potom to prasklo, lebo bol tam taký Svetozár Mate a ten chudák hovorí, že ako prišli za ním, hovorí, tak kusy, ešte som ani nesedel v aute a už som rozprával, že ja som skutočne takýto zbabelec. Ale hovorím ja, ako hovorím to bez trpkosti, no ale to riziko tam vždy bolo, že on proste všetko povedal, on mu dával tie nejaké relácie a všetko povedal, na koho to, čo bolo písané a to mohol byť teda ekonomický proces, ako rozumiete, tak, že by verejnosť to celkom ako prijala. To dokonca jeho kolega snad novinár z Filozofického ústavu, filozof napísal numizmatik, to je akože je na peniaze a neviem, ten druhý... Uraziť, ubližiť. Dotknúť sa ho ako človek. Zdevastovať, zdehonestovať. A toto sa vracia, to je najhoršie. Tak tomu by sme mali, ľudí by sme mali v tej ľudskej podstate brániť a nebať sa. Darmo hrozia Šimečkovi, že ho zavarú, no nech skúsiť.
korupcie. Ja ako nie je vylúčené, že ho zavrú. Rozumiete? Ale ja len chcem povedať, že je to jedno. Aj keď hrozia tým, aj keď to urobia, tak my musíme tá druhá polovica sa nebať. Nič lepšie sme nevymysleli. Neviem, že by bolo vymyslené. Toľko. Jelena Kusa, ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne. Počúvate podcast Ráno na hlas. Tak a to už je z dnešného Rána na hlas skutočne všetko. Pekný deň a pokoj v duši praje. Braň Lopšinský. Všetky podcasty z pravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.